Priatelia, dnes budeme degustovať špeciálne odrody vína z nášho regiónu. Vína, ktoré budeme degustovať, majú dlhoročnú tradíciu. No! Počuj, kocúr, nevieš, kde je ten môj vlasatý trpaslík? Strašne rýchlo mladá dáma. Pupsik, jej, dobrý deň. Á, slina, ty si tak opeknela si. Hurhári! Slina, ahoj. Kde si bol, ty môj kučeravý trótl? No, bol som na jednej sympatickej toalete. Takže môžeme začať. No, môžeme ísť. Priatelia. Vítajte, moji rodní fanúšikovia, verní priatelia slovenskej opernej popmusic a môjho showbiznisu. Všetci nám iste závidíte náš životný štýl a chcete k nám patriť. Ale to môžete len vtedy, keď k vám bude patriť kvalitné víno. Áno, slina má pravdu, je to kvalitná slina. Kvalitné víno, ako všetci vieme, sa degustuje veľmi pomaly. Takže prosím vás pekne, máme v pohárikách vínečko, môžeme ho jemnučko ovoňať, prípadne trošku takto pekne potočiť. A veľmi len na špičku jazyka ochutnáme jeho príjemnú... Je odborník. To je Zrinský hryzlík 2008. Nie, to bol Veltlín zelený 2011. Ale neboj sa, takýto kúsok som bol. No poďme ďalej, mladý. Áno, tak vidíte, tak môžeme opäť prípadne vystriedať poháriky a môžeme vychutnať túto špecialitu, nech sa páči. Ó, veď toto víno sme degustovali spolu s Alénom Delónom. Á, to je ono, to si pamätám. Toto je Riesling Hrinský 2008. Bingo! To bolo Rulandské šedé 2011. Tak to blízko som bol pri tom. A to nie je možné, veď Alain Delon v živote by nepil niečo, čo je šedé. Tak prosím vás pekne, tak opäť môžete napríklad naozaj zajesť aj chlebičkom alebo vyplachnúť vodičkou. Tak toto bol Zrinský hryzlík 2008. Že je to tak? Práve si vypili čistiaci prostriedok na umývanie pohárov. Ale takto blízko som vedľa toho. Slinka, idem na chvíľu na to, ale tu si odskočiť a hneď sa vrátim. Dobre, Slinka, ty si vyzeral strašne dobre dneska. Ako hovorí staré latinské príslovie, vo víne je pravda. In vino fantoma. Pravda víťazí, pravde čas, nevadí ani lesk falošný.